Takže diváci, máme tu už rozhrabanie. Je... 24.2024 a už je 9.12. Ideme to rozhrabať. Dáme aj dusíkové vapno. To je vonom. Tačka. No ideme na to. Už je nastavený všetko, takže ho kedy spravím aj video. Takže baterku som musel vymeniť, lebo... Takže už tu máte aj... Už aj one. Betonový. Cestný to je. Napríklad to je dusíkové vapno. Má to tu 2 týždne pred one. No 2-3 týždne. Neho zorieme. A tu je zem, čo tu bolo, čo sa to kopalo, lebo... Musím ho držať, lebo to je namazané ten oný. Ale ide. Ale drží. Hoci ako, ale hlavne, že to je. Čo to je, sklo? Asi. Vidíte, je krásne nalakovaná farbou. Tí škrabáci už zmizli. Krásne šartuje. Vidíme, jak tá naprava. To je naprava. Ale vidíš, že krásne sú tí kolesa opačne. Že prísadne nemá kusa nemozaňované. Dáva opačne, takže je dobre. Vlade som musel tú kalamitku položiť, vlade. Odtedy, ak sme dávali ten filter, je krásne čistý. Odtedy ten tajto je full, pekne šartuje. Takže je to dobre. Protova tu sa mestí tu. No, tam je pšenica narastená. Nevadí. A pozrite sa, už je zbúraný oný, pliev. Už je po onom. Celý týždeň sme obúrali. Takže už je len zem. A tento čo je kompost? To je čerzvica tam, o tú stenu. Čo? Jaj? Ja tu cúrnem. Dobre.
Dobre, ideme rozrezať to dusíkové vápno. Dobre. Dobre. No táto to môže on robiť také one hlboké, veľké čare. Budeme, ak sa to bude rozhábať, že to je tvrdé. Už sú čierne guľky vidieť. Dnes sa to musí aj zapraviť. Sú zvedaví, ak si poradí so žitom. Thank you.
A už rozrábame. Už to jede. Hlavne, že sú nože napustené. Dobre to už ide. Tam je troška... Krásne! Zamrzol to celko dobre. Krásne sa bude sadiť. Peckové. Ty prečo? Nie sú také rudy, jak minulý rok. Vidíme, jak si žeto poradí. A poradí si. Aj to ryti. On si poradí ten rotovátor. Ty kokos, dobre? Musíme držať poradne volant. Poradí si ten rotovátor. Ideme skontrolovať. No paráda. To dá ten rotovátor. Dá to. Týmito hrudama. Dobre. Čiže je to dobre. Počkaj. Dobre. Parada. A idem tady o to. Čo myslíš? Ty, koľko dobrý on je. Hej, Jani! To je sila! Ja mám polské bešty. Krásne to ide. Vidíte? Kde boli hrudy, jak svine. To mrzlo. Bolo minus 12 naviac. A krásne to zamrzlo, tá zem. Krásne. Krásne to je zamrznuté. Parádne. Aj si žito si poradil, ty kokos. One, také oni boudujú akože one. To bolo slavné. Nevadí, narazlo to.
prečo nejdeš? Paráda. Keď mi nemrzlo, tak budú veľké hrudy, väčšie hrudy. Asi zem, aký tu budú. No, tu sa ešte musel zohrať. Vlastníme už one 5 ani voľačo mesiacov, ktorý má 6 rok. Odtedy máme žiadne poruchy sa nestali. Takže to je japonská mašina, to je. Ide to. Ja aj Denis to ide vyrovnať. Opäť to obiš. Ja aj do toho neho. Nech to Denis vyrovná.
pekne to vyrovnaj. Čapicu tá do blmy. Navádza mi. Tu mi kameru. Krása takáto čapica. Tam si musím. Dobre to ide. Musím povedať. To sa ešte rozpane. Ale nie sú žiadne rúdy. Krásne to ide. Toto, to ma Romé aj prekvapilo. Geniálne. Dobre to je. Ty koľko z tých kompletu budú krásne. Aspoň ich zadusí týto, táto, toto vapno, tí buriny. Aby to... Čo myslíte, že na čo toto je? Bordo, on sa potom zburaní. Tak zrychlím to, aby si sa... Neviem, čo sa mi na to díva, tak zlučí.
Ну, я решил. Хочу, чтобы я прямо туда. Чекаю. Да, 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 да. Где ты? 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 Где ты